Ja som dal výpoveď v dobrej platenej práci, vrátil som sa späť a začal som to budovať od nuly. Čiže bolo to na začiatku samozrejme náročné, ale ja som si tak povedal už na úplnom začiatku, že ja verím, že raz ma to bude živiť. Vítajte pri relácii Dobré správy zo života, ktorá je zameraná na silné a inšpiratívne príbehy. Dnes vám prinášame takú ľahšiu tému, no verím, že bude pre vás zaujímavá a taktiež aktuálna, keďže sa blíži koniec školského roka a viacerí z vás premýšľajú, kam by išli na výlet aspoň v rámci Slovenska. Pri tejto príležitosti sme si zavolali do štúdia cestovateľa Radoslava Hopeja, ktorého môžete poznať aj zo sociálnych sietí pod názvom Nie je túra bez štúra. Práve on nám bude rozprávať o svojich cestovateľských zážitkoch a taktiež nám dá zaujímavé tipy. Ahoj Rado, vítaj u nás. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ako som uviedla, môžeme ťa poznať aj pod názvom Nie je túra bez štúra. Voláš sa takto na sociálnych sieťach, ale volá sa tak aj tvoj blog. Ale prečo práve štúr? Prečo práve štúr? Ja som o štúrovi napríklad už písal bakalárku, tak už tam nejaký bol začiatok takého akože vzťahu, alebo ako by som to nazval. A ja keď som žil po vysokej škole 3 roky v Rakúsku, tak tam som si práve uvedomil, že ja som hrdý na to, že som Slovák a vždy som chcel nejaké špeciálne tetovanie, tak som si povedal, že to skúsim práve s tým ľudovitým štúrom. Tak som si ho tam dal vytetovať a potom, keď som sa vrátil naspäť a začal som teda tvoriť blog a rozmýšľal som nad názvom, tak som si povedal, že to skúsim prepojiť práve s ním, keďže myslím si, že nie iba pre mňa, ale aj pre iných bol veľkou národnou osobnosťou, veľmi veľa toho dokázal počas života. A keďže môj blog je iba o Slovensku a on teda tiež veľmi veľa cestoval, tak som si povedal, že to skúsim prepojiť a vznikla tá slovná hračka teda. A to je veľmi zaujímavé a veľmi pekné, pretože možno aj taká mladšia generácia vníma teraz toho štúra, že je to taká povinná jazda v rámci maturít a podobne, ale je to naozaj krásne a v tom ti držím palce, páči sa mi, že to rozširuješ. Ty si už načrtol, že si žil po štúdiu v Rakúsku, ak sa nemýlim, tam si bol manažér pre jednu reštauráciu. Tak som to pochopila, že si raz teda jeden deň povedal, že ty tam končíš a ideš cestovať a spoznávať svoju krajinu. Čo ťa k tomuto rozhodnutiu viedlo? Bolo to tak, ale nebol to jeden deň, bolo to dlhšie, lebo naozaj dlho som rozmýšľal nad tým, že či teraz sa vrátim, lebo mne tam bolo dobre, samozrejme, Viedeň je naozaj krásna. Ale ja som potom teda prišiel do toho bodu, že som si povedal, ale respektíve, že som si uvedomil, že už mám čo to pochodené po zahraničí, ale že reálne nepoznám to Slovensko. A že ja taký nechcem byť, že najprv chcem naozaj poznať našu krajinu a až potom teda svet a zahraničie. A stále som sníval o tom, že idem skúsiť nejaký vlastný projekt. Mňa vždycky bavilo písanie, tak som si povedal, že to vlastne spojím to písanie práve s tým aktívnym cestovaním po Slovensku. A pociťuješ, že sa odtedy tvoj život a možno aj hodnoty nejak zaujímavo a pozitívne zmenili? V rámci Slovenska alebo toho, čo robím? Od toho rozhodnutia, čo si povedal, že končíš v Rakúsku a ideš teda na túto cestu. Tak to, že som žil v Rakúsku, si ja osobne myslím, že mi veľa dalo, lebo som tam dospel, lebo je to predsa iné ísť do toho zahraničia a rozprávať cudzým jazykom na dennej báze, ale aj to, že som sa teda vrátil, určite áno, lebo som sa odhodlal možno vykročiť z nejakého takého davu, alebo nie úplne každý toto urobí, že vlastne ja som dal výpoveď v dobrej platenej práci, vrátil som sa späť a začal som to budovať od nuly. Čiže bolo to na začiatku samozrejme náročné, ale ja som si tak povedal už na úplnom začiatku, že ja verím, že raz ma to bude živiť a že sa týmto budem živiť. Čiže ono sa tak postupne nabaľovalo potom na mňa. A kam ťa najprv tvoje nohy zaviedli? Ja to volám teda štúrovanie, odvodené od štúra. Úplne prvé, kde som bol, bola Modra, lebo v Modre vlastne Ľudovít Štúr žil posledné roky. Čiže som si povedal, že chcem mať nejaké symbolické miesto. Takže som bol tam, pozrel som si jeho pamätnú izbu, miesta, kde on sám bol, jeho múzeum a podobne. A máš už precestované celé Slovensko, alebo je ešte kopa miest, ktoré ťa čakajú? Ľudia si myslia, že už mám naozaj všetko, lebo už to robím pár rokov, ale ja ešte stále viem, že ten zoznam miest, ktoré chcem vidieť a kde som ešte teda nebol, je naozaj dlhý, lebo máme tu toho pomerne veľa, nech to znie akokoľvek klišé, tak naozaj tu je toho veľa, čiže ešte stále mám čo objavovať. A ktoré je také tvoje najobľúbenejšie miesto? Tak takých miest je samozrejme viacero. Ja sa snažím aj, snažím sa teda striedať tie typy, aby si každý našiel to, čo ho baví. Ale ja mám napríklad veľmi rád Bardejov a jeho námestie. To je veľmi, veľmi príjemné mestečko. Potom mám samozrejme rád aj túry, tak napríklad Malé Karpaty, alebo Malé Karpaty tuto nedaleko sú podľa mňa skvelé v tom, že nejde o nejakú že veľmi náročné túry, teda že nejde, ale ponúkajú krásne výhľady tie vrcholy. Opísal si, čo je na tom všetko pekné, čo stojí za to, aby sme si pozreli, ale prečo podľa teba ľudia uprednostňujú dovolenku možno v zahraničí ako tu na Slovensku?
Ja si myslím, že to bude tým, že ľudia sú tak jednoducho naučení, ale respektíve, že možno majú pocit, že dovolenka musí byť naozaj o tom, že prekročia tie hranice Slovenska a možno o tom, že to musí byť pri mori, lebo ja si teda osobne myslím, že to je o tom, že oni vnímajú Slovensko, že to je domov a že dovolenka je za tými hranicami možno s tým spojené, že tuto na Slovensku ako keby nechávali nejaké svoje problémy, radosti, starosti, ale že až tam sa vedia možno nejak uvoľniť alebo tak užiť si tú dovolenku. A myslíš, že by v tom teoreticky mohol byť aj nejaký finančný faktor, že v zahraničí ich niekde vyjde dovolenka lacnejšie ako na Slovensku? Je to možné. Pre istú časť ľudí určite áno, ale ja si zase myslím, že toto je tiež taký pre mňa teda taký stereotyp, že veľa ľudí hovorí, že dovolenka na Slovensku je drahá. Dobre, sú miesta, kde naozaj sa vyšplávajú tie peniaze a tie sumy, ale ak človek hľadá a ide možno nie na úplne také, že mainstreamové miesta, ale že ide na možno také, že menej známejšie miesta či do menej známejších regiónov, tak si vie užiť dovolenku a nemusí naozaj platiť v tisíckach alebo tak. A keď sme pri tých peniazoch, máme tu infláciu, máme tu všelijaké rôzne problémy. Máš nejaké tipy, ako by sme mohli šetrne cestovať? Tak šetrne v rámci akože ušetriť nejako, alebo peniazy, áno? V rámci financií, ako ich ušetriť. Tak určite podľa mňa už iba prvé, čo mi napadlo, je to, že keď teda človek cestuje po Slovensku, tak nemusí riešiť žiadne cestovné poistenia a tieto veci. Aj letenky, keď ide človek do zahraničia, sú pomerne drahé, čiže už iba na tom človek ušetrí. A potom samozrejme, myslím si, že ak sa rozhodne napríklad pre vlaky, pre prepravu vlakmi, tak tam to je tiež podľa mňa sa nevyšplhá do nejakých veľkých sum a zároveň teda takýmto spôsobom môže byť aj trošku ekologickejší, keď sa rozhodne pre vlaky napríklad. Ty si v jednom rozhovore uviedol, že viacerým mestám aj regiónom chýba propagácia. Nedávno vyšla relácia s Gajsenovcami, ktorí boli teda na Slovensku. Myslíš, že napríklad toto pomohlo nejakým slovenským oblastiam a páčilo sa ti, ako boli prezentované? No, ja osobne som úplne bol stotožený s touto prezentáciou, sa priznám, ale je zase pravda, že teda cieľovku si to našlo, lebo tí Gajsenovci sú zjavne obľúbení na Slovensku, ale myslím si, že sa to dá robiť aj inak. Tá prezentácia, lebo naozaj sú tu miesta, ktoré sú krásne a ktoré by sa mali vedieť predať, ale nie možno takýmto úplne spôsobom. A čo ti na tom tak najviac prekážalo? Čo mi na tom prekážalo, ja si osobne myslím, že iba celý ten nápad, že vôbec to takto poňali. Ja chápem, že treba byť trošku možno aj komerčný v týchto veciach, ale nemyslím si úplne, že to bol spôsob, alebo to, že sa podarilo nalákať tých ľudí, aby reálne išli na tie miesta. Ja si myslím, že sa to dá robiť aj inak a nie práve Gajsenovcami. Pri všetkej skromnosti je nás naozaj veľa. Nie som teda jediný, kto sa venuje iba cestovaniu po Slovensku a verím, že viem ja možno trošku iným spôsobom, ale lepšie inšpirovať tých ľudí k tomu, aby naozaj na tie miesta išli. A sú takto dobré vzťahy medzi vami cestovateľmi, ktorí sa venujú teda cestovaniu na Slovensku? Či je tam taká rivalita možno? Ja sa priznám, že ja nepociťujem rivalitu. Skôr pociťujem možno to, že teraz nás je oveľa viac, ako keď som začínal. Teraz si veľa ľudí myslí, že si dá nejakú 1, 2, 3 fotky na Instagram a zrazu je z neho veľký cestovateľ a tak, čo samozrejme nikomu neberiem, ale nie je to úplne také jednoduché, treba tam samozrejme nejaký proces. Čiže ja by som to úplne nebral, že rivalita. Ja to tak neberiem kvôli tomu, že ja som sa teda vyprofiloval, že ja som v podstate ako keby turista vo vlastnej krajine. Čiže ja som zameraný iba na Slovensko a tí ostatní kolegovia alebo kolegyne v úvodzovkách, tak oni sú, že cestujú aj po zahraničí, čiže ja ich beriem ako separátnu kategóriu pre mňa. A tvoji fanúšici možno niekedy nechceli, aby si tiež išiel do zahraničia a predstavil im nejakú zahraničnú krajinu? Priznám sa, že úplne, že nie. Zvyknú sa ma pýtať, že či teda nechcem rozšíriť to, že by som spoznával aj iné krajiny, ale ja sa naozaj úprimne teším z toho, že cestujem po Slovensku a nechcem to zatiaľ meniť, ale to tiež neznamená samozrejme, že teraz, že mám tento blog a cestujem po Slovensku, že nemôžem prekročiť hranice Slovenska napríklad samozrejme. Určite áno, mne sa každopádne naozaj páči, ako prezentuješ Slovensko, ale možno by bolo zaujímavé, keby bol niekde titulok, že štúr v zahraničí, štúr v Španielsku, hej. Ale poďme teda späť k našej domovine. Aké sú podľa teba top 5 miest, ktoré by sme mali vidieť každý z nás?
Tak to je ťažká otázka, lebo naozaj, budem sa opakovať, ale naozaj je tu toho veľa, ale ja som si tak pripravil trošku a snažil som sa vybrať z každého rožku trošku, lebo každého baví niečo iné. Tak ja by som určite si myslím teda, že každý z nás, každý Slovák, každá Slovenka by mal navštíviť Bratislavu ako hlavné mesto. Bratislava okrem takých tých klasík a dominant, ako je Bratislavský hrad či UFO, ponúka aj veľa možno menej známych, ale nejakým spôsobom unikátnych miest. Napríklad za Dubravkou sa nachádzajú pozostatky rímskych kúpeľov, ktoré sú jediné v strednej Európe a podobne. Čiže naozaj Bratislava ukrýva jeden unikát. Takže napríklad to. Potom mne sa napríklad osobne veľmi páči Európske nádvorie v Komárne. To je nádvorie, ktoré je dokonca európsky architektonický unikát. Tam sa nachádzajú budovy, ktoré reprezentujú jednotlivé členské štáty Európskej únie. To znamená, že keď tam ide človek, tak sa v podstate ako keby za pár minút prejde po celej Európe. Čo je podľa mňa naozaj skvelé. Je možno trošku škoda, že práve toto miesto nie je tak známe, lebo ja si myslím, že tam by mali byť turisti, že 24/7. Ale zatiaľ to tak nie je, tak snáď sa to možno trošku zmení. Tak to je ďalšie miesto. Potom napríklad by som spomenul môj obľúbený vrch Sivec, to je nad priehradou Ružín na východe Slovenska. Nie je to vôbec náročná túra, ale zároveň ten vrch ponúka naozaj krásne výhľady za každého ročného obdobia, čiže to. Potom by som možno spomenul, že na úplnom východe by podľa mňa ľudia mohli navštíviť múzeum Andyho Warhola, alebo je to opäť unikát svetového formátu na Slovensku. Je síce pravda, že aktuálne je v rekonštrukcii, ale podľa mňa tam by každý z nás mal byť, lebo aj keď ho možno nebaví úplne umenie, ale je to naozaj unikát, kde nikde inde na svete nenájdeme. Takže napríklad to, a ešte povedal som 5, alebo ešte iba 4 nie. A ešte potom by som možno spomenul, pri Leviciach sú také, že skalné obydlia v Brhlovciach. A to je opäť unikát svetového formátu, že nikde inde na svete sa nenájde. V súčasnosti je tam zriadené múzeum, vstupné stojí pár eur a ľudia si môžu teda pozrieť, ako to tam fungovalo a vyzeralo kedysi. Tak ja verím, že tieto tipy budú našim divákom určite prínosné. A ešte tak úplne na záver posledná otázka. Myslíš, že naozaj by sme mali najprv spoznať to naše Slovensko, než by sme sa rozhodli spoznávať svet? Ja si myslím, ja teda viem, že áno, že určite by to tak malo byť, lebo hovorí sa, že pod lampou je najväčšia tma. Mne sa neraz stalo, že keď sme už spomínali tých cestovateľov, že boli kade-tade po svete, ale potom keď zbadali, že som ja niekde, že na Slovensku, na nejakom mieste, tak boli prekvapení, že tu niečo také máme. Čiže si myslím, že určite by som ja najprv spoznal aj za nich teda Slovensko, myslím za obyvateľov, a potom určite môžu kľudne samozrejme spoznávať aj zahraničia a svet. Tak ti veľmi pekne ďakujem, že si k nám prišiel, podielil sa s nami o svoje zážitky a že si nám dal aj takéto skvelé tipy na cestovanie. Ja ďakujem za pozvanie. Milí diváci, na dnes by to bolo všetko. Ďakujem vám za pozornosť, prajem vám príjemné voľné dni a vidíme sa aj na budúce.